Držiteľkou ceny za vedu a techniku 2023 v kategórii Osobnosť vedy a techniky je prvá profesorka neurológie na Slovensku Zuzana Gdovinová. Roky pracuje na neurologickej klinike Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika a Univerzitnej nemocnice Louisa Pasteura v Košiciach. Ocenenie Osobnosť vedy a techniky si veľmi vážim a ja osobne si vážim predovšetkým nomináciu z nášho pracoviska. A ja si myslím, že za posledných takých 20 rokov sme sa posunuli v rámci pracoviska na inú úroveň. Vážim si aj to, že som bola vybraná práve ja, pretože si myslím, že je veľa iných ľudí, ktorí dosahujú veľmi dobré výsledky vo svojej práci a takisto by mohli byť nominovaní a takisto by mohli byť vybraní. Ja sa venujem predovšetkým cievnym mozgovým príhodám, ale jednou z podmienok na to, aby som sa stala profesorom, bolo vychovať 2 doktorandov. Čo bolo dosť problematické, pretože sme nemali profesora a tým pádom sme nemohli mať doktorandov na našom pracovisku. A v tom čase nadviazali sme spoluprácu s univerzitou v Groningene v Holandsku, kde pán profesor zastrešil doktorandské štúdium na našom pracovisku a mohli sme prijať doktorandov a teda ja som tým pádom mohla splniť aj kritériá. A v Holandsku sa venovali problematike Parkinsonovej choroby a sklerózy multiplex. Takže chtiac nechtiac som musela rozšíriť svoje pôsobenie aj na tieto 2 oblasti. Začala sa vlastne naša vedecká práca v oblasti týchto 2 skupín ochorení, ktorá sa potom rozvinula nielen do tej spolupráce, ktorú máme s Holandskom, ale kolegovia, ktorí ukončili doktorandské štúdium a boli veľmi šikovní, následne sa uchádzali o granty a rozvinuli sme vedeckú prácu aj v oblasti Parkinsonovej choroby a v oblasti sklerózy multiplex. Ešte v začiatku mojej práce na Lekárskej fakulte sme mali taký projekt o manažmente v zdravotníctve a tam sme spolupracovali s Univerzita Cattolica Sacro Cuore v Ríme, s univerzitou v Corku a z Newport Business School v Anglicku. Výsledkom tejto našej spolupráce boli aj učebné texty na tému manažment v zdravotníctve, ale vlastne to, o čom tu dnes rozprávame, že by sa v manažmente malo zmeniť, bolo už aj v týchto skriptách, alebo učebnici, ktorá vyšla z tejto vzájomnej spolupráce. Keď nám udeľovali titul profesora v aule Karolínu, tak som si spomenula na to, ako som po 4. ročníku vysokej školy bola na mesačnej praxi na Karlovej univerzite a vtedy by ma určite nebolo napadlo, že o niekoľko rokov sa stanem profesorom práve Karlovej univerzity. Naše pracovisko 40 rokov nemalo profesora a tým, že som získala tento titul, následne sme mohli akreditovať pracovisko pre doktorandské štúdium a vlastne tam sa začal rozvoj vedeckej práce na našej klinike. Dnes som veľmi rada, že som sa rozhodla pre neurológiu, pretože je to veda naozaj logická, i keď treba povedať, že nie všetko platí tak, ako je napísané v učebniciach a stále musíme rozmýšľať aj nad inými možnosťami. Dnes liečíme mnoho neurologických ochorení, ktoré v čase, keď ja som študovala, sa neliečili a preto som veľmi rada, že som mohla zažiť toto obdobie. A práve oblasť cievnych mozgových príhod prešla obrovským rozvojom. Keď som nastúpila pracovať, sme nevedeli urobiť vlastne ani CT mozgu každému pacientovi a dnes vieme pacientov liečiť v akutnej fáze. Je veľká radosť, keď vidíte, že pacient prišiel imobilný, nevedel rozprávať a odchádza po svojich. Sa nezatočia na to na lodi, len navigáciu podľa teba.
Ja nepotrebujem k tomu, aby som bola šťastná nejaké veľké veci. Som rada, keď vidím, že je dobrá atmosféra na pracovisku, že si rozumieme. Sme radi, keď pacientovi pomôžeme a vidíme, že teda naozaj sa zlepšil po našej starostlivosti. Ale niekedy ma aj poteší, keď je pekné počasie. Môžem ísť si zaližovať alebo športovať. To sú také tie malé radosti, ktoré patria ku každodennému životu. No a veľké radosti sú, keď niekto na pracovisku dosiahne nejaký významnejší úspech a že je to výsledok našej vzájomnej spolupráce.